Na Seneckých jazerách, ktoré sa v horúcom lete stávajú útočiskom tisícok bratislavčanov, bolo dnes ešte ticho. Nečudo, počasie nebolo na kúpanie. Ale tí, čo sa sem predsa vybrali za odpočinkom, strávili príjemný deň. Aj brigádnická práca pri výstavbe chaty znamená aktívny odpočinok. No a najlepšie si pekné počasie užili azda tí najmenší. Ale senec bez vody a plachetníc. To by nebola žiadna reportáž ani mimo kúpacej sezóny. A tak tí, čo sa vybrali do Senca, neľutovali a dnešný deň tu strávili v skutočnej pohode.